Prečo by ste mali používať Bitcoin? Bitcoin používa pokročilú kryptografiu, čo znamená, že transakcie sú veľmi bezpečné. Okrem toho, transakcie s Bitcoinom môžu mať omnoho nižšie poplatky ako tradičné bankové prevody. Toto je výhodné hlavne pri medzinárodných platbách. Bitcoin vám tiež umožní obchodovať a platiť bez potreby bankového účtu. Je to ideálne pre ľudí v regiónoch s obmedzeným prístupom k finančným službám. Ako môžete efektívne využiť Bitcoin v e-commerce a vo vašom každodennom živote? V e-commerce môžete integrovať Bitcoin ako spôsob platby na vašom e-shope pomocou služieb ako BitPay alebo Coinbase Commerce. Bitcoin môže zvýšiť vašu atraktivitu pre zákazníkov, ktorí preferujú anonymitu alebo nemajú prístup k tradičným platobným metódam. V bežnom živote môžete používať Bitcoin na platbu za tovary a služby tam, kde je akceptovaný. Bitcoin tiež slúži ako forma investície. Cenové pohyby môžu byť príležitosťou pre špekuláciu, ale tiež rizikom. Napriek jeho výhodám je dôležité byť si vedomý spojených rizík a potreby správnej bezpečnostnej praxe. Bitcoin môže byť výhodný v situáciách, kde tradičné finančné systémy zlyhávajú alebo sú neefektívne.